No ale vieš, je to také nejaké smutné, že musia vyhľadávať predajne, aby sa mohli muchlovať. Sa muchlovať. No. To je no, tak... Nejde to doma. Kedy si... Ja, tak, no, Boris to vidí nejde, inak, že ja poviem o jednu doma, príhodu, nefunguje. Ktorá sa stala, bola kedy, že takí dvaja mladomáželia prišli k lekárovi a povedali, že nám to nejde v sexe, poradte nám. A on hovorí, no tak ja neviem, čo by som... No, viete čo, pán doktor, my by sme vám to tu ukázali, že ako to nejde. No tak si tam lahli a už to frčalo. A keď odišli, tak on volá svojmu kamarátovi, lekárovi, predstavol som. Mal som tu takú manželskú dvojicu mladú a že vraj im to nejde v sexe, tak tu predstav si to. A ten na druhom konci aparátu hovorí, ja tých poznám. Tí nemajú byť, tak ondia polekáva.